Firma Oil Partner vznikla asi pred 10 rokmi a ja som vtedy viedol nadáciu Integra, ktorá bola založená za účelom podpory tých inovatívnych projektov sociálneho podnikania. Pod pojmom sociálne podnikanie my sme vtedy aj doteraz rozumieme nie štátom dotované nejaké podozrivé projekty, ale normálne podnikateľské zámery financované zo súkromných zdrojov, ktoré majú ambíciu a víziu okrem nejakého dobrého produktu a relevantného komerčného zámeru mať aj nejaký sociálny, širší spoločenský pozitívny dopad. A preto vlastne vznikla firma Oil Partner s cieľom poskytnúť v prvom rade vlastne tú rýchlu výmenu oleja ako úplne novú inovatívnu službu a zároveň vytvoriť nejaký priestor pre mladých ľudí. Prvú prevádzku na Račianskej ulici. Odvtedy sme otvorili dve ďalšie pri obchodnom centre Avion a tretiu v Nitre. A každá z týchto prevádzok vlastne, odkedy bola založená, zamestnáva cieľavedomo mladých ľudí, ktorí sú znevýhodnení na trhu práce. Pracovali pre nás chalani, ktorí boli čerství absolventi po strednej škole a už len teda z hľadiska veku a nedostatku skúseností sú na trhu práce znevýhodnení. Pracovali u nás chalani, ktorí mali povedzme nejaké sociálne problémy alebo zdravotné problémy, ktoré mohli súvisieť s nejakými závislosťami a podobne. Musia to byť chalani, ktorí chcú niečo urobiť vo svojom živote, musia preukázať istú vytrvalosť a istú odhodlanosť, proste nie len odviesť dobrú prácu, ale aj vo svojom vlastnom živote niečo zmeniť. Pre mňa je vždycky úspech, keď mladý človek, ktorý k nám nastúpi ako spodný mechanik a učí sa základné zručnosti, ako vypustiť olej a podobne, a povedzme nemá žiadnu alebo takmer žiadnu pracovnú skúsenosť a či už sa u nás v rámci firmy vypracuje či už na vrchného mechanika alebo dokonca na vedúceho smeny až vedúceho celej prevádzky, a máme takých chalanov, alebo rovnaký úspech je, keď ten zamestnanec tu nadobudne nejaké pracovné skúsenosti, nejaké zručnosti a počase odíde, nájde si lepšiu prácu. Tým, že vlastne Integra bola jedným zo zakladateľov a investorov do tohto projektu, tak Oil Partner vlastne sa snaží aj finančne podporovať nadáciu Integra. A pre mňa je dôležité, akúkoľvek prácu robím, aby ma naplňala z hľadiska nejakých mojich hĺbších motivácií toho, že nejaký dopad pre túto miestnu komunitu tá naša alebo moja činnosť má.